Príjemné popoludnie. Prajem všetkým kolegom a kolegyniam z celého, dúfam aj Slovenska, možno aj spoza hraníc a všetkých takisto fanúšikov inovatívneho vzdelávania. Vítame na ďalšom zo série webinárov, ktoré usporiadáva Future Classroom Lab Slovensko v spolupráci aj tentokrát so súkromnou základnou školou BEST. Témou nášho webináru je tvorba online únikových hier rýchlo a jednoducho, preto nebudem ani ja veľmi dlho rozprávať. Moje meno je Lucia Hečková, som koordinátorkou na súkromnej základnej škole BEST a slovo práve teraz odovzdávam kolegynke Deniske, ktorá vás dnešným webinárom bude sprevádzať a teda ona je tá, ktorá ho bude hlavne tvoriť. Takže nech sa páči, Deni, odovzdávam ti slovo. Krásny podvečer prajem všetkým, ktorí nás teraz sledujú. Moje meno je Denisa Ščerbáková, som triednou učiteľkou 4. ročníka v súkromnej základnej škole BEST a som aj taktiež koordinátorkou učiteľov 3. a 4. ročníka. Dnes sa budeme venovať tvorbe online unikovej hry v priestore Finglingu, to je taká stránka webová. A snad to teda bude rýchle a jednoduché pre všetkých. Ak máte nejaké dve zariadenia, viete to druhé použiť na tvorbu a počas toho, ako ja budem vysvetľovať, môžete si aj vy vytvoriť možno nejaký taký nástrel vlastnej unikovej hry. Tak poďme na to. Čo nás dnes čaká? Taký stručný program, keďže v podstate ide ako keby o jednu aktivitu, takže ukážeme si, ako si vytvoriť unikovú hru na stránke Fingling. Budeme tvoriť do tejto unikovej hry aktivity na stránke Learning Apps a tiež jedna aktivitka bude vytvorená na stránke WordWall. No a na záver teda bude priestor na nejaké vaše otázky. Takže tak ako aj posledné webináry, aj teraz budete mať možnosť položiť hlavne teda Deniske otázky do diskusie, ktoré môžete teda klásť cez aplikáciu slido.com, buď nasnímaním QR kódu, ktorého tu vidíte, alebo zadaním čísla 201 637 na stránke slido.com. Takže nech sa páči, vaše otázky môžete nám posielať do slajda. Ešte by sme vás chceli upozorniť, trošku máme problémy so spamami, takže poprosíme vás, aby ste neklikali na žiadne odkazy, ktoré nesúvisia s nami. Nikde sa prosím vás neregistrujte, nesúvisí to s nami, sú to naozaj len spamy, takže to sme vás chceli ešte upozorniť. Takže už by sme mohli prejsť teda na samotné hry. Nech sa páči, Den. Ďakujem, Luci. Ja len teda vzhľadom k tomu, čo si povedala, poprosím, aby ste naozaj tie otázky smerovali tuto na to slajdo, lebo môže sa stať, že medzi tými spamami by sa nám strátili. Tak ja sa vrátim k niečomu, čo som začala na predchádzajúcom webinári, čiže čo sú také plusy ako keby pre mňa a verím, že aj pre iných učiteľov, čo sa týka unikových hier. Tým, že tie unikové hry väčšinou dávam ja, teda deťom do skupín alebo dvojíc, tak podporujem spoluprácu žiakov v skupine. Žiaci si vlastne opakujú to učivo nejakým zábavným spôsobom, respektíve vedia takým iným, zábavnejším spôsobom spoznať aj nejaké to nové učivo. Tým, že žiaci sú v nejakom prostredí, ktoré je možno trošku také, ja neviem, dramatické, zaujímavé, tak oni sa viacej snažia pri riešení úloh, hoci by išlo aj o nejaké bežné opakovanie. Dobré je aj to, že tieto unikové hry sú dobre využiteľné online aj v triede. A čo môže byť teda zaujímavé, ale trošku náročnejšie je aj to, že v triede si viete prichystať aj takú offline verziu. Tomu sa ale dnes teda nebudeme venovať. Ja som si pre vás pripravila odkaz na dokument. Je to wordovský online dokument, v ktorom si nájdete ako keby taký stručný popis toho, čo robiť, ako si tú hru vytvoriť. O chvíľočku vám ho aj zazdieľam. A ak sa ľudské teda podarí dať odkaz na tento dokument aj do komentárov, tak si ho nájdete tam.
Prípadne viete si to otvoriť na inom zariadení prostredníctvom QR kódu. Dobre, na chvíľočku to tu ešte nechám. Dobre, ja sa to pokúsim, len teda chcem vás naozaj znova upozorniť na tie spamy, ktoré nám tam vybiehajú, takže naozaj neklikajte, neregistrujte sa prosím inde. Dobre, tak snad to bolo dostatok času a ja sa teda presuniem. To si dám zrušiť. Dobre. Takže takto nejako vyzerá ten dokument. Ja som vám zazdiela v podstate tento link, kedy ak ste registrovaní, máte vytvorený Gmail účet, viete si vytvoriť kópiu do svojho Google disku a v podstate tam si viete čokoľvek dopísať, čo by vám počas dnešného webinára napadlo a toto vám ostane vo vašom Google disku, viete sa potom k tomu kedykoľvek vrátiť. Tak toto vyzerá, keď si to otvoríte. Takže ak ideme tvoriť únikovú hru na stránke ThinkLink, tak najskôr je dobre si premyslieť, akú tému únikovej hry by ste chceli mať. Keďže je zajtra výročie úmrtia Milana Rastislava Štefánika, ja som sa rozhodla, že si pripravím únikovú hru na túto tému. Takže ja som si vybrala tému Milan Rastislav Štefánik. Vy si môžete, ak chcete tvoriť so mnou, vybrať aj nejakú inú, ak teda budete si vedieť nejako rýchlo vytvoriť k nej úlohy. Ako druhé si vymyslím príbeh únikovej hry, čiže ako tá hra bude vyzerať, čo bude vlastne to napínavé pre žiakov. Napríklad učiteľka zamkla žiakov v triede, alebo niekto sa stratil, hľadá cestu, prípadne môžete ten príbeh ešte nejaký napínavejší vymyslieť, alebo môžete použiť nejaké námety z kníh, ak by to bolo na literatúru a podobne. No a čo je také zaujímavé, že v podstate, ak idete tvoriť túto hru, tak si treba premyslieť aj ten záver. Že ako sa tá hra bude končiť, lebo to je veľmi dôležité, ak idete vymýšľať úlohy. Čiže treba sa rozhodnúť, aký zámok použijete. Buď využijete to, čo je možné vo ThinkLink, alebo potom existuje stránka Flipity, kde si viete vytvoriť také zámky, ktoré sa odomýkajú pomocou nejakého hesla. Prípadne aj veľmi dobrá francúzska stránka Loki, kde máte veľké množstvo rôznych zámkov, či už farebné, šípkové, alebo takisto na heslo. Treba sa tam popozerať a s prekladačom sa veľmi ľahko dostanete. Ja vám dnes ukážem, ako sa dá vlastne na zámok použiť ThinkLink, takže toto som si premyslela ja, že chcem využiť zámok vo ThinkLink a bude tam nejaké heslo. Čiže budú tam písmená a časť z tých písmen bude ukrytá v jednotlivých tých úlohách. No a už keď mám toto premyslené, tak potom už hľadám to pozadie, ktoré bude tvoriť tú hru. A keďže niektorí možno tvoríte so mnou, tak ja vás prevediem aj nejakou registráciou do jednotlivých stránok, aplikácií, ktoré dnes teda budeme používať. Bude to ThinkLink, Learning Apps a Wordwall. Do dvoch z nich sa viete registrovať pomocou Gmailového účtu, čiže Google účtu, takže tam by to malo byť rýchle. A v Learning Apps teda budete sa potrebovať registrovať prostredníctvom e-mailu a vytvoríte si svoje heslo. Takže začneme stránkou ThinkLink. Ja sa tu odhlásim. Takže ak si naťukáte do vyhľadávača stránku www.thinklink.com, mali by ste vidieť asi toto. Prípadne, ak ste v zdieľanom dokumente, viete si to otvoriť priamo z dokumentu. A na tomto modrom obrázku máte, že Start Now. Takže na toto si kliknete. A účet si môžete vytvoriť tak, že si vymyslíte nejaké heslo k svojej e-mailovej adrese, ktorú máte. Prípadne viete sa prihlásiť prostredníctvom týchto služieb, čiže Facebook to má väčšina ľudí, čiže môžete použiť Facebook
alebo ja teda osobne preferujem skôr Google účet, takže vyberiete si jedno z týchto kont, prípadne vytvoríte si vlastné prihlasovacie údaje. Takže napríklad, ak chceme cez Gmail, vyberiem si Gmail. Vyberiem si tú druhú adresu, ktorú nemám. A vyhodí vám takéto okienko, kedy treba vlastne povoliť aplikácii ThingLink, zobrazenie v učební Google nejaké, čo sú triedy a rozpisy. Čiže kliknete na povoliť. Dokončíte si registráciu. A v podstate už ste v prostredí ThingLink. Tam treba vyplniť základné údaje, či ste nejaká vzdelávacia inštitúcia, žiak, alebo teda iba súkromná osoba. Potom, ak ja som teda dala, že pracujem v škole, čiže ja som prvostupniarsky učiteľ, vy si teda môžete vybrať to svoje. Na aké účely budete používať ThingLink, čiže tam si stačí odkliknúť napríklad učenie v triede, teaching in the classroom. Treba zadať meno školy. Môžete vybrať nejaký predmet, ktorý učíte. Ak nechcete dostávať nejaké e-maily, tak toto si radšej odškrtnite. Dajte continue, pokračovať. Toto okienko si môžete dať zatvoriť. No a v podstate už vám vyskočili možnosti, že čo všetko si vo ThingLinku môžete vytvoriť. My si dnes ukážeme, ako si vytvoríme image a 360 stupňovú nejakú prehliadku. Dobre, takže ďalší bod, ktorý som spomínala v mojom dokumente, bol, že ideme hľadať pozadie. ThingLink má vlastnú galériu, takže verím, že sa vám tam podarilo dostať. A na ľavej strane nájdete 360 stupňová galéria, nejaká library, knižnica, kde si viete pozrieť, aké obrázky sú k dispozícii vo ThingLinku. Je to rozdelené do nejakých skupiniek, ktoré majú niečo spoločné a keď si tie skupinky rozkliknete, tak nájdete viaceré ďalšie obrázky. Čiže ak budete vytvárať hru, máte tu niekoľko desiatok rôznych 360 stupňových obrázkov. Môžeme si napríklad jeden ukázať, ako to vyzerá. Krížikom vpravo, teda ak ste si ju pozreli, môžete zatvoriť, prípadne popozerať si ďalšie. Čiže ThingLink má svoju vlastnú knižnicu s pozadiami, ale niekedy sa môže stať, že tam nenájdete, čo by ste chceli. Tak v tom prípade existuje stránka, ktorá ponúka 360 stupňové obrázky zadarmo. A ja som ju dala do bodu 4, ak sa tam viete vrátiť. Takže táto stránka pixexit.com ponúka 360 stupňové obrázky, ktoré si môžete zadarmo stiahnuť. V podstate je tam taká licencia, že to môžete používať na rôzne účely, takže sa nemusíte obávať. No a ja som si vybrala, že by som chcela mať môj dej príbehu, že žiak sa stratí na exkurzii. A keď som si predtým hľadala na tejto stránke tie pozadia, tak našla som tu ako keby takú pevnosť. Čiže dala som si do vyhľadávača 360 a Fort, to je tá pevnosť. A vybrala som si tento obrázok. Čiže tento sa mi páčil, viem si ho prípadne pozrieť, keď chcem ho vidieť celý. A kliknem na toto zelené tlačidlo vpravo hore, download.
a stiahne sa mi do počítača. Čiže mám ho už stiahnuté v počítači a ideme si teda spoločne vytvoriť vo ThinkLinku začiatok tejto našej hry. Takže kliknutím na My Content vľavo vo ThinkLinku nájdete v pravej časti modré tlačidlo Create. Na to, keď kliknete, vidíte všetky tie možnosti, ktoré ste videli aj na začiatku. A my si vyberieme teraz tú tretiu, 360 stupňový obrázok alebo virtuálna prehliadka a klikneme na pokračovať. Tieto typy môžeme len preskočiť. No a tu máme možnosť nahrať si ten obrázok, ktorý sme si stiahli. Čiže kliknutím na upload si buď teda z priečinku stiahnutých súborov viete nahrať, alebo ak máte niečo uložené v drive, prípadne design z Canvy, keby ste si vytvorili, viete si aj odtiaľ nahrať. My to máme teda uložené v stiahnutých súboroch, čiže dám si toto a nájdem si tento obrázok. Niekedy to trošku dlhšie trvá, kým sa obrázok načíta. Takže počkáme. Dobre, tak kým sa nám teda obrázok načíta, Denny, ja by som len chcela, lebo v slajde sa nám množí otázka, či toto video bude niekde sprístupnené, tak by som len chcela povedať, že ak nás opäť technika nesklame, tak na stránke by malo byť teda uložené video alebo teda záznam z dnešného webinára. Na stránke futureclass.Slovensko vlastne v sekcii videa potom si nájdete záznam z tohto webinára. Čiže ak náhodou nestíhate, alebo radšej si to chcete pozrieť a potom v kľude sami robiť podľa záznamu, tak nájdete to tam. Ďakujem, Luci. Dobre, takže mne už sa tu načítal ten obrázok, ktorý som si stiahla. Takže takto to vyzerá, keď sa mi to načíta. Keď si to popozerám. Čiže tu by som ja chcela dať tú moju únikovú hru. No a ThinkLink funguje na princípe takom, že do obrázka vkladáte ako keby body, ktoré obsahujú nejaké buď texty, alebo videá, tam môžu byť obrázky, prípadne odkazy na iné stránky. Čiže ja sa ešte vrátim raz. Čiže kliknutím na túto ceruzku, tá prvá ikonka, ktorá teda je edit, upraviť, sa dostanete do módu, kde môžete si upravovať tento obrázok a vkladať doňho tie interaktívne body. Čiže do tohto obrázka si budeme vkladať nejaké body. Ja som sa rozhodla vytvoriť si ako keby príbeh, že žiak sa stratil na exkurzii, takže si tam dám prvý bod a vyberiem si jednu z týchto možností. Sú tu 4 možnosti, čo môžete pridať. Bude to text a nejaké médium, čiže fotka, video, zvuk. Potom si viete pridať len čisto text, čiže keď prejdete myškou alebo kliknete na ikonku, tak sa zobrazí len čistý text. Ďalšia možnosť, viete si vložiť obsah nejakej webovej stránky, ktorá vám teda sa zobrazí priamo v tom ThinkLinku, ak je to možné. A 4. bod je vytvoriť ako keby prehliadku. Tento 4. bod potom na záver vlastne tejto našej hry využijeme na to, aby sme sa dostali ako keby do inej miestnosti. Takže na tento prvý bod si vyberiem pridať text a media, add text and media. A ja som, aby som to teraz nemusela z hlavy všetko vymýšľať, ja už som si to nachystala do tohto zdieľaného priečinka. Takže tu je môj príbeh, stratil si sa na exkurzii, aj nejaký popis a budem tam používať ikonky,
Čiže je to už na vás, či chcete žiakom vysvetliť, čo tie ikonky znamenajú, alebo nie. Ja som to tu dala, že červené ikonky im nejako pomôžu, čierne lupy budú skrývať úlohy a šípka im vlastne ukáže nejaký východ. Čiže ja si toto len celé skopírujem. Vy si tam môžete zatiaľ niečo vymyslieť. Takže ak tvoríte prvú ikonku s tou prvou možnosťou, kde je text a medium, tak dáte si tam nejaký nadpis. Ja mám podarí sa ti nájsť cestu, potom opis, to je to, čo som si skopírovala, v podstate popis toho príbehu. Tu dávam aj zdroj obrázka, ktorý o chvíľku vložím. A mala som tam poznačené, že ikonka bude I ako informácie a červená. Takže môžem si tuto zmeniť aj rôzne iné ikony. Každá ponúka je ako keby nejakú farebnú variáciu, takže potom podľa vlastného uváženia, alebo ako sa vám to teda bude hodiť, si môžete vybrať jednu z týchto ikoniek. Čiže ako som vravela, ja som si vybrala červené I. Čiže vybrala som si ikonku, dala som si nadpis, dala som si popis, viete tu prípadne vložiť odkaz na nejakú webovú stránku, čiže ak by ste napríklad robili zámky vo Flippity alebo v Loki, tak tuto si viete vložiť tú danú stránku a potom sa vám zobrazí ako keby také tlačidlo, ktoré žiakov presmeruje na inú stránku, otvorí sa im na novej karte. Čiže toto môžete potom využiť z Flippity. No a viete si tu vložiť obrázok alebo video, prípadne viete nahrávať aj audio. Čiže môžu tie nejaké pokyny byť aj vo forme zvukového záznamu, nemusí to byť písaný text. Robí sa to veľmi jednoducho, len kliknete na tento mikrofón a ono sa to automaticky začne nahrávať. Ale to teraz nebudeme, aby nám toto niečo nešarapatilo. Vy, keď si budete potom tvoriť, kľudne si vyskúšajte. Čiže ja si vložím ešte obrázok. Ja už som si ho nachystala a uložila. Čiže hľadala som obrázky teda také, aby teda tá licencia mi dovoľovala ich použiť kvôli webináru, tak preto som si to už aj dopredu uložila. Čiže máme prvý bod, máme nachystaný, úvod našej únikovej hry. Keď to máme všetko nachystané, klikneme hore na modré done. Máme prvý bod hotový. Ťahaním za ten bod si ho vieme umiestniť, kde chceme, čiže môžeme ho rôzne pohybovať. A ja ho chcem mať napríklad na tejto stene. Takže máme začiatok hry. Ďalší bod je, že ideme si vytvoriť spoločne úlohy. Budeme ich vytvárať v Learning Apps a Wordwall. Čo je dobré na Learning Apps je to, že ponúkajú väčšina tých aktivít, ponúka spätnú väzbu, čiže do tej spätnej väzby si vy viete vložiť časť toho kódu. Vo Wordwalle sa to nedá, tam si to treba nejako inak vymyslieť. Ja vám teda ukážem aspoň jednu hru, čo som vymyslela teda ja, že ako asi by sa to dalo. Takže teraz sa budete musieť opäť registrovať. Pôjdeme spoločne na stránku Learning Apps. Môžete si to prekliknúť alebo teda naťukať learningapps.org. Táto stránka, keď si ju otvoríte, je v nemčine, ale nemusíte sa báť, ak nie ste teda nemecky hovoriaci. Keď si kliknete na túto maličkú šípočku, taký sivý trojuholníček, viete si nastaviť jazyk čeština. Slovenčina tam nie je, ale teda je tam aspoň čeština, čiže viete si to nastaviť po česky. No a ideme sa teda prihlásiť. Klikneme na prihlásiť sa a ideme si vytvoriť nový účet. Takže tuto dole.
Na vytvorenie nového účtu potrebujete zadať užívateľské meno, nejaké e-mail, dvakrát heslo a vyklikáte si teda súhlas s podmienkami. Toto druhé teda, ak nechcete, aby vás e-maily nejak obťažovali, alebo teda tak nemusíte. A toto už je na vašom zvážení. Prepíšete bezpečnostný kód a kliknete na vytvoriť účet. Ja už som si ten účet vytvárala dávnejšie, ale mám pocit, že netreba to nejak potvrdiť e-mailom, ale nie som si istá. Uvidíte, čo vám to teda povie. Takže toto si môžete skúsiť vytvoriť, ak tam nie ste registrovaní. Ak ste registrovaní, tak sa môžete teda prihlásiť. Ja sa prihlásim. Dobre, tak ja už som prihlásená. Verím, že vám sa darí registrovať. No a ak si teda chcete vytvoriť nejakú aplikáciu, tak kliknete na vytvoriť aplikáciu. Vytvoriť, pardon za moju češtinu. No a táto stránka ponúka viaceré hry alebo aktivitky, ktoré si viete vytvoriť. Všetky sú teda zobrazené tuto. A ja som si do tejto mojej hry vybrala číselnú radu, priraďovanie k obrázku. Takže vám ukážem, ako tieto aktivitky vyzerajú. Takže začneme priraďovanie k obrázku. Dobre, čiže keď si dáte vytvoriť aplikácii a priraďovanie k obrázku, môžete si pozrieť, ako to vyzerá. Sú tu pri väčšine z týchto úloh nejaké ukážky. A potom kliknete na vytvoriť novú aplikáciu. Takto to bude vyzerať. Ja si ale teda otvorím už tú moju nachystanú. Takže keď idete tvoriť túto aplikáciu, priraďovanie k obrázku, môžete si teda zadať názov, ako sa to bude volať, aby ste si potom vedeli v tých svojich aplikáciách ju nájsť. Napíšete si zadanie tej úlohy, čiže ja mám názov aplikácie miesta, ktoré sa spájajú s menom Milan Rastislav Štefánik. Potom mám zadanie vyber si miesto na mape a pridať k nemu udalosť zo života Milana Rastislava Štefánika. Čiže žiaci budú mať mapu, na ktorej budú nejaké interaktívne body. Oni, keď si nejaký bod vyberú, ponúkne im to možnosti a oni si z tých možností vyberú. Čiže potom len pokračujete to, čo sa ďalej pýta. Potrebujete teda nejaký obrázok na pozadie, čiže kliknete si na vybrať obrázok. A máte tu možnosti, obrázok sa dá vyhľadať na Pixabay, Wikipedii alebo Flickr. Tam treba dávať pozor na autorské práva podľa toho, kde to budete používať. Prípadne, keď si nájdete obrázok cez vyhľadávač Google, viete vložiť URL adresu tohto obrázka, prípadne viete si vložiť obrázok, ktorý máte v počítači. Čiže to sú 3 možnosti, ako si vložíte obrázok. No a potom teda som si už vytvorila jednotlivé body. Našla som si 5 nejakých udalostí zo života Milana Rastislava Štefánika, ktoré boli spojené s určitými miestami. Takže ak máte to pozadie, viete potom dať na ňo takýto nejaký špendlíček, že kde sa to má nachádzať.
Dáte si uložiť a dáte si, že čo sa k tomu bude priraďovať. Takto si viete vytvoriť aj viacej bodov. Ja pozerám na čas, Luci, teraz, že sme tak v polovici, takže sa ospravedlňujem, ak to bude príliš rýchle. Tak ako sme aj spomínali, záznam teda bude k zliadnutiu, takže verím, že kto bude potrebovať, si to nájde dohľadu. Áno, čiže tu si povyberáte body na mape, povkladáte si nejaké udalosti alebo čokoľvek iné. Vôbec to nemusí byť mapa, môžu to byť príklady a výsledky alebo čokoľvek iné. Potom sú tu ďalšie možnosti, či chcete, aby sa vždy ponúkli všetky možnosti, alebo teda ak si to budete označovať podľa farieb, tak iba tie, ktoré majú rovnakú farbu. Čiže toto si viete nastaviť. No a čo je teda dôležité pri tej unikovej hre, je spätná väzba. Čiže ja som im tu dala, že výborne získavaš prvú indíciu CA. Čiže oni budú dostávať nejaké písmenka. Takže toto je veľmi, veľmi dôležité pri tej unikovej hre. Zadať nejakú tú spätnú väzbu, ktorú žiaci dostanú, keď vyriešia úlohu. Potom kliknete na uložiť aplikácii. A zobrazí sa vám náhľad, ako tá úloha vyzerá. Čiže ak mám hotovú úlohu, tam vlastne viete si vytvoriť všelijaké tieto úlohy. To, čo nasleduje po jej uložení, vyzerá už rovnako. Čo my budeme potrebovať, je tento údaj, čiže celá obrazovka, kde píše, tu je nejaká webová stránka, ktorú si potrebujeme skopírovať. No a teraz si ideme vytvoriť vlastne tú prvú úlohu niekde v tomto priestore. Čiže dáme si tu tento bod, add content from website. Ja som spomínala, že budem používať ikonu lupy, čiernu lupu pre tieto úlohy. A tuto iba vložím to, čo som si skopírovala. A ono sa mi to už tu priamo zobrazí, čiže vidím, ako to vyzerá, ako to bude vyzerať, keď si to žiaci otvoria. Kliknem na Done a mám prvý bod hotový. Môžem si ho niekde schovať a mám prvú úlohu hotovú. Ďalšiu úlohu, ktorú som vymyslela pre žiakov, bola číselná os. Čiže som si vybrala vytvoriť aplikácii číselná rada. Klikla som na vytvoriť novú aplikácii a opäť som vyplnila tieto údaje. Ukážem to na tej mojej. Čiže opäť som si dala nejaký názov, zadanie úlohy, prirať udalosti v živote Milana Rastislava Štefánika k rokom na časovej osi. Potom je dôležité označiť si tie roky, ktorým rokom sa začína, ktorým rokom sa končí. Prípadne viete to aj na matematike využiť neskôr. Takže tu som si zadala tieto roky a potom už som si len písala vlastne k nejakému roku, čo sa udialo. Aj nejaké udalosti zo života, čiže narodenie, štúdium v Prahe, práca v Hvezdárni, cesta okolo sveta, výcvik vo vojenskej leteckej škole a tak ďalej. Čiže dala som si tu nejaké udalosti. Potom, ak chcete dávať nejakú nápovedu, môžete si to teda odškrtnúť. To znamená, že keď máte tú číselnú os vytvorenú, tak budú tam už vyznačené dopredu tie body, ktoré budú označovať roky. Čiže môžem vám ukázať, ako to vyzerá. A opäť spätná väzba, čiže ďalšia indícia. Aby to bolo nejako podľa poradia, tak som napísala, teda predtým bola prvá, teraz získavaš druhú indíciu PR. No a ukážeme si, ako to vyzerá s tou nápovedou. Čiže ak máme nápovedu, sú označené body, ku ktorým vieme vlastne priradiť tieto udalosti.
Žiaci to nejako vyriešia, tuto si to vedia skontrolovať. Ukážem, ak je niečo nesprávne, tak vedia, že si to musia prerobiť. A potom im ukáže, že získavajú indíciu. No a ešte si teda ukážeme, ako to bude vyzerať, keby sme si to neodklikli. Čiže bude iba prázdna číselná os a žiaci sa musia presne trafiť na daný rok. Ak máme aktivitku hotovú, sme s ňou spokojní, opäť si skopírujeme tento odkaz, celá obrazovka a vytvoríme si nový bod v našej unikovej hre. No, teraz by sme to možno schovali niekde na strop a budeme opäť potrebovať toto add content from website. Vyberieme si ikonku. Vravela som, že my budeme mať lupu. Vložíme odkaz a máme tu vloženú úlohu. Tak, čiže máme druhú úlohu hotovú. No a ja mám vo Wordwall ešte jednu. Ja by som, Dani, len k tomuto Learning Apps, že naozaj treba sa asi len preklikať, tie úlohy sú tam naozaj pekné, poznorodé, aj veľmi intuitívne sa dajú spraviť, že akúkoľvek si vymyslíte, dá sa to tam pekne, len to treba asi vyskúšať všetko, že? Áno, vždy tam, teda väčšina, nie vždy, ale väčšina má aj tieto ukážky, čiže viete si pozrieť, ako to približne funguje, čiže dá sa to. Ja len teda ukážem tú poslednú rýchlo, už nebudem môcť k nej vysvetľovať, len si ten link skopírujem. Čiže v tejto len majú určiť, čo je pravda, čo je lož. Tým, že teda klikajú na jednotlivé okienka, potom sa len prekliknú a dostanú ďalšiu indíciu, ktorá je ny. Čiže takto vyzerá tá aktivitka. Vy keď si ich vyskúšate, teda, tak zistíte určite, ako fungujú. Čiže ja len potrebujem tento link si skopírovať opäť a vložím si tú úlohu niekde. Čiže rovnaký postup. Zmením si ikonku, vložím link. A niekde si ju umiestním. Najlepšie tak, aby neboli úplne pri sebe, ale ďalej od seba. Dobre, takže toto bola stránka Learning Apps. Aktivitky 3 máme a 4. aktivitka teda bude na Wordwall. Takže ak sa vrátite do zdieľaného priečinku, odkaz máte tu. wordwall.net je stránka, ktorú si teda môžete naťukať. No a tu sa dá prihlásiť, takže kliknete na Sign up a opäť sa viete prihlásiť cez Google účet alebo vytvoriť si teda konto prostredníctvom mailovej adresy a hesla. Takže takto to bude vyzerať, keď budete mať úplne nové. Kliknete na Create Activity a tú, ktorú som si vybrala ja, že by sa dala celkom použiť vlastne v unikovej hre, je táto Match Up. Ja sa len teda odhlásim a prihlásim sa tam, kde už to mám hotové. Dobre, takže toto je úloha, ktorú som vytvárala ja, čiže ako som ukázala, Create Activity a vybrala som si z tých horných Match Up. A takto to vyzerá, keď si to teda vytvárate. Čiže dala som aktivite nejaký názov, čiže zorať podľa poradia osoby, s ktorými sa vo svojom živote stretol Milan Rastislav Štefánik. Začni tou, ktorú stretol najskôr, to bola úloha. A vlastne čo mali sledovať, keď to vyplnili žiaci, čiže keď správne zoradíš všetky osoby, veľké písmena ti ukážu 4. indíciu. Čiže táto úloha, pardon, asi som vám zlu ukázala, teraz mi napadlo.
táto to bola, rank order, pardon. Čiže musíte dávať tie kartičky, tie údaje do nejakého poradia. Čiže o to poradie ide. Spravedlňujem sa, keď som niekoho zmiatla. Áno, tuto píše rank order. Čiže keď si to dám do nejakého poradia a dám tam tie indície, tak z toho im vznikne teda nejaké heslo. Čiže ja som si zoradila osoby, s ktorými sa Štefánik stretol, teda od narodenia, teda jeho otec, Pavol Štefánik, až po ďalšie osobnosti. A na začiatok som dala vlastne to heslo. Čiže vyšlo tu, že písmeno O. Čiže štvrtá indícia je písmeno O. A takto to asi vyzerá, keď to deti teda hrajú. Čiže majú tu dané tie osobnosti, musia ich nejako poskladať podľa toho, ako sa Štefánik s nimi stretol. Pozrú si, čo im tu vyšlo a teda skontrolujú si, či to majú správne. A vedia si pozrieť to heslo. Čiže takto nejako sa dá využiť Wordwall, možno prídete aj na nejaké iné využitie tých aktivít, aby sa tam dala zaradiť nejaká časť toho kódu. No, keď máme vytvorenú aktivitku, dáme si ju teda zdieľať. A potom si skopírujeme túto adresu, aby sme si ju vedeli vložiť do našej unikovej hry. Takže vytvoríme si posledný bod. Opäť ikonku. Že zamietol pripojenie. Skúsime to cez tento embed kód. Niekedy ide iba link, niekedy treba práve tento embed kód. Čiže ešte raz ukážem, ako som sa k tomu dostal. Čiže keď dáte zdieľať, máte tu share or embedded, čiže vyberiete si túto poslednú možnosť a tento dlhý link si skopírujete. Skúsime tento. Dobre, čiže Wordwall funguje iba s týmto. Takže už to máme tu, dáme si to uložiť a máme v podstate všetky 4 indície. Hotové. Ak vytvárate takúto nejakú unikovú hru, tak sa môžete rozhodnúť, či všetko, čo žiaci budú musieť v týchto úlohách vedieť, je to, čo už teda majú mať v hlave, alebo im môžete schovať nejaké materiály, z ktorých môžu čerpať. Keďže tie úlohy si myslím, že sú dosť náročné, ktoré som tu ja vymyslela a žiaci by to asi nevedeli iba z hlavy, tak som sa rozhodla, že im tam vložím aj video, v ktorom sú rôzne informácie, rôzne informácie, ktoré teda im pomôžu jednotlivé úlohy splniť. Čiže skopírujem si link na video a vytvorím si nejaký ďalší bod. Čiže opäť si dám vložiť obsah stránky, môžem si ikonku videa, povedala som, že by mala byť červená, tá, ktorá im pomôže a vložím si tu video. Čiže červená ikonka im bude pomáhať, tak ako prvá pomoc bude toto video, kde si to schováme. A ako druhá pomoc budú informácie z Wikipédie, takže opäť len link skopírujeme a niekde inde môžeme aj takto na zem, napríklad tam si malokedy niečo všimne niekto. Takže opäť si vložíme obsah webovej stránky. Môžeme si tam dať ikonku
knihy, a toto bude ďalší zdroj pre žiakov, kde si budú môcť vyhľadať informácie k úlohám. Čiže máme. Takže v podstate hru máme nachystanú, žiaci dostanú všetky indície. Takto nejako to vyzerá, keď si kliknete potom na Done. Tak toto máme nejako poukladané. No a ja som vám povedala ešte, že si budeme vytvárať ten zámok vo ThinkLink. A na to budeme potrebovať ako keby druhú miestnosť. Takže ja som sa rozhodla, že žiak sa teda dostane z tej exkurzie ku svojim spolužiakom, takže si nájdem obrázok, kde sú teda nejakí žiaci. Takže cez Google obrázky si dám vyhľadať nejaký obrázok žiakov. Cez nástroje si vyberiem práva na používanie. Vyberiem si nejaký obrázok, ktorý by sa mi hodil, že sa stretnú nejakí žiaci. Obrázok si teda uložím do priečinku, ten, ktorý si vyberiem. Ja už to mám uložené, takže vyberiete si nejaké pozadie a ideme si vytvoriť teda tú druhú miestnosť. Čiže klikneme na Create, ale tento raz nemám 360 stupňový obrázok, iba obyčajný, takže vyberiem si Image a dám pokračovať. Toto si len preskočím a opäť podobným spôsobom, ako sme predtým, dáme Upload Files. A ja tu mám takých žiakov, už som si dopredu aj prichystala vlastne text na to, že hurá, našiel si svoju skupinu, čiže môžete si len v nejakom skicári alebo kde tam niečo dopísať. A vložím si to ako pozadie. Takže teraz mám vytvorené ako keby dve miestnosti. Jedna je tá úniková hra, a druhá je ten obrázok, kam sa teda dostanú žiaci po odomknutí. Takže vrátim sa opäť do mojej hry, tej únikovej v 360 stupňovom zobrazení a idem si ju upraviť. Aby som to prepojila vlastne s tou druhou miestnosťou, opäť idem cez Add Tag a tento raz využijem toto tlačidlo Create Tour. Vyberiem si, kam vlastne ma to má prepojiť, čiže tu máme Select Scene a ja sa chcem dostať na túto moju druhú hru. Pardon, druhú miestnosť. Dobre, čiže cez Create Tour vyberiem si, kam sa mám z tejto miestnosti dostať, vyberiem si tú druhú. A potom tu máte takú možnosť, že nejaké podmienečné nejaké presunutie do tej miestnosti. Čiže ak si to zapnete, musíte tam zadať heslo. Čiže vlož heslo a správna odpoveď, keď ju žiaci zložili, bolo Caproni, čiže značka lietadla, na ktorom havaroval Milan Rastislav Štefánik. Čiže toto je heslo, tu vidíte, že malými písmenami ja som dala veľkým, čiže pravdepodobne tam veľkosť písma nezaváži. Takže máme zadané, kam sa dostanú, máme zadané, čo tam teda majú napísať, aj tú správnu otázku. Takže máme to hotové a klikneme na Done.
A pardon, ešte som zabudla, že musí to byť ikona šípky, to bolo v tom mojom zadaní, takže pardon, ešte toto. Čiže dám si ikonu šípky, to sa dá zmeniť a mám to teda hotové. Čiže dám si to napríklad niekde k dverám a tam sa teda žiaci dostanú. Čiže toto je v podstate celá hra, ktorá je nachystaná. Môžeme si ju teda ešte takto popozerať, či nám to funguje. Sú jednotlivé úlohy. Tu máme aj wordbow, informácie. Čiže vyzerá, že všetko funguje. Takže si skúsime ešte tú poslednú vec, či sa dostaneme do tej miestnosti. Čiže klikneme na šípku, máme vložiť heslo, napíšeme heslo a dostali sme sa teda do tej druhej miestnosti. Takže toto je taká jednoduchá uniková hra, ktorú si viete nachystať vo ThinkLink. No a keď ju máte hotovú, čo s ňou ďalej? Ako sa môže dostať k žiakom? Takže tu som vám dala aj také pomocky, že čo je dobre si premyslieť. To si môžete potom popozerať teda, že ako chcete, aby žiaci tie úlohy riešili za radom alebo nie. Ak chcete napríklad za radom, viete ich očíslovať. Potom, či tam chcete vložiť tie materiály, ako som vkladala ja, alebo to musia teda všetko vedieť z hlavy. Či budú potrebovať nejaké ďalšie pomocky pri hre, napríklad pri tejto našej by sa zišiel papier a pero, aby sa tie hesla zapísali. Potom môžu pracovať individuálne v skupinách, doma, online, čiže to si treba premyslieť. No a tento ďalší bod je, že ako budem zdieľať hru žiakom. Linkom, QR kódom, cez mail im to pošlem ten link alebo cez EduPage, čiže to je dobre tiež si premyslieť. No a ako sa teda dostaneme k tomu linku, keď máte túto hru takto uloženú, máte tu také tlačidlo share a viete to teda buď vložiť, ak chcete to iba vložiť na nejakú svoju webovú stránku, možno na Google Sites, alebo teda viete poslať link, čiže tento link si iba skopírujete a pošlete ho žiakom. Prípadne viete si takto jednoducho vytvoriť QR kód, zdieľať možno na tabuľu v škole a žiaci si ho len oskenujú a môžu priamo hrať. Čiže sú tu rôzne možnosti zdieľania, čiže ešte raz, tuto vpravo hore, keď máte otvorenú takto tú unikovú hru, kliknete na share a viete to zazdieľať. Tu len chcem upozorniť, že keď máte takéto dve miestnosti, dajte si pozor, aby ste zdieľali tú prvú, nie tú druhú, lebo by sa potom nedostali asi späť teda do tej prvej. Čiže z tejto prvej si zazdieľame share. A teda buď vložíme na stránku link alebo QR kód. Čiže takto to viete dať žiakom. No a ja som si teda ešte pozerám, že čas mám, takže môžem to ukázať. Ja som si teda pripravila taký bonus možno pre zdatnejších a možno ak chcete tú hru mať náročnejšiu, tak vo ThinkLink si viete nahrať aj vlastnú ikonu. Čiže to, čo som tam dávala, tie lupy alebo knihu a tak ďalej, viete si tam namiesto toho dať svoju vlastnú ikonku. A ak chcete mať tú hru náročnejšiu, tak môžete použiť priesvitnú ikonu. Viete si stiahnuť tie ikony z tohto priečinka. Sú tam dve ikony. Jedna je teda úplne priesvitná, úplne presvitný kruh. Druhá je priesvitný kruh, ktorý má ale taký biely okraj, čiže taká biela kružnica. Takže ešte toto by som vám teda ukázala, že ako to vyzerá. Len sa teda prehodím do svojho druhého konta. Takže ak chcete, aby tá hra bola náročnejšia, môžete namiesto tých bodov zaradiť tieto priesvitné a žiaci budú musieť hľadať, že kam sa dá kliknúť, kam ich to pustí, kde sa im otvorí nejaká úloha. A tie body vám tam budú ako keby pulzovať. Budú priesvitné, ale budú pulzovať, čiže ukážem vám to na tejto. Čiže tu je tento priesvitný bod, čiže tam nič nevidno, tu je tá biela kružnica a oni takto pulzujú. Čiže žiak by musel presne trafiť, že tuto, aby, tu mám len také, že ahoj, len cvičné.
Čiže toto pulzuje, ale vy si viete to pulzovanie vypnúť. Čiže keď si to dáte upraviť a idete do nastavení, kde teda nájdete ešte aj nejaké ďalšie zaujímavé veci, ktoré si teda môžete popozerať, tak tu si viete nastaviť v tom druhom bode, že túto animáciu toho pulzovania si vypnete a zrazu tam nie je nič vidno. Čiže naozaj toto asi je taký najťažší level, čiže musia presne na nejaký bod kliknúť, aby tú úlohu našli. Tak verím, že aj toto využijete potom vo svojej unikovej hre, ak budete chcieť mať možno takú náročnejšiu verziu. Dobre, no a ešte v tom zdieľanom priečinku máte link na mnou vytvorenú hru o Štefánikovi, ak by ste ju teda chceli možno zajtra použiť. Je to tá, ktorú som si vytvárala pôvodne, nie tá, ktorú sme teda teraz spoločne vytvárali. Takže Ľudská, aj som to celkom pekne stihla. Dneska úplne super, Denny. Ja by som chcela len k tomuto, ako si teda dala tú poznámočku k tomu zdieľanému dokumentu, že vytvoríme po skončení webináru nový post, kde by sme dali link aj s videom a takisto link na ten tvoj dokument zdieľaný, aby ho teda mohli viacerí nájsť, ktorí buď či už prišli neskôr, alebo niečo sa im udialo, že im to nešlo. Čas na otázky. Denny, boli otázky, vedela by si pomôcť účastníkom alebo účastníčkam máš skúsenosti, koľko vo free verzii vieme spraviť si tých hier, napríklad v Learning Apps alebo v Wordwall? V Learning Apps je to neobmedzené, tam ma to ešte vôbec nejak nezastavilo, tuším, je to aj zadarmo. Hej. Čiže niekoľko ich tu mám. Wordwall je ale platený, tam teraz nie som istá, či 3 alebo 5 je zadarmo, tuším 3 iba, čiže tam je to také obmedzené, ale ja si myslím, že ten Wordwall ponúka veľmi pekné aktivitky a ak si to človek zaplatí, tak sa to oplatí. Pozriem tuto. Ja si to teda osobne platím, ide to teda 7,50 na mesiac. Ale teda myslím, že táto stránka sa oplatí, ak to niekomu nevadí. Ale myslím, že tých zadarmo je iba 3, čo je dosť málo teda. Ale je tam databáza vytvorených, tých, ktorí dajú zdieľať ako verejné, tak viete prípadne použiť od kolegov. Hej, super. Denny, ešte padla otázočka, pre akých žiakov je asi tá uniková hra vhodná, že vieme, že ty si teda triedna štvrtákov, ale máš alebo poznáš skúsenosti aj s menšími deťmi, že by zvládli tieto unikové hry? Tak deti vo všeobecnosti, tie malé, sú veľmi zručné v tých technických záležitostiach. Ja tu mám dokonca jednu unikovú hru, ktorú som robila pre moju vtedy 4-ročnú dceru, ktorá teda nemala tie inštrukcie písané, ale mala ich nahrávané a úplne pekne aj ona v tom vedela fungovať. Čiže ona mala nejaké inštrukcie na aktivity, ktoré mala vykonať. Neboli to nevyhnutne tie hry. Ale ja si myslím, že takí druháci úplne v pohode. Čiže to čítanie. Hej, prispôsobiť tomu veku, aby deti vedeli. Denny, máš skúsenosti aj s unikovými hrami reálne v triede, alebo také niečo si nerobila? Áno, mám aj v triede skúsenosť, ale tam je to teda o dosť náročnejšie vymyslieť. Premyslieť si teda, že tú postupnosť úloh, čo kde nájdu, na čo všetko prídu medzi tým. Robila som to s deťmi a napríklad strašne sa chceli dostať ku kľúču, aby otvorili nejakú skrinku a nakoniec zistili, že už aj tak na to prišli, že už im to netreba. Čiže treba si to naozaj premyslieť, nachystať si indície, ale určite je to oveľa náročnejšie na čas, na nejaké materiálne pomôcky, aby to malo ten šmrnc, tak určite treba si kúpiť nejaké zámky s číselným kódom a nejaké takéto drobnosti. Ale hej, je to super, pre deti je to veľký zážitok. Ale tak dá sa to aj na papieri, iba niečo a poskladať, pospájať. Hej. Čiže závisí, že aká téma, či k učivu, alebo teda my sme to nemali k učivu, bolo to skôr také zábavné.
Denny, skúšala si, vieme, že teraz už teda sme my v škole, kde vzdelávame dištančne. Skúšala si unikové hry robiť s týmito mladšími aj cez Zoom, alebo ako si toto dávala? Áno, tieto online sme robili aj cez Zoom. Tým, že v Zoome sa dá nastaviť práca v skupinách, tak fungovali v tej skupinke, každý si to nejako zapol, spoločne to riešili, spoločne diskutovali tie riešenia úloh, prípadne jeden zdieľal obrazovku a pomáhali mu ostatní vyriešiť tie úlohy. Takže áno, skúšali sme to aj online so štvrtákmi, teda išlo to úplne v pohode. Super, Denny, ešte už poslednú otázočku dám. Vidím ja ako učiteľ niekde výsledky priebežné žiakov, že či sa viem si to nejako pozrieť, alebo naozaj čakám až na vyriešenie? No, pri tejto konkrétnej, čo sme my robili, tam vlastne nie. Tam nezistí učiteľ. Learning Apps nefunguje tak, aby učiteľ zistil, či to žiak robil alebo nerobil, aspoň teda v tej verzii, ako to my robíme. Dajú sa tu nastaviť triedy a tak ďalej, akože dalo by sa to, ale keď je to prepojené potom s tým Finglingom, tak to naozaj netuším, ako to funguje. Wordwall sa dá nastaviť pri aktivite, že si dáte, keď ju zdieľate, tak tu sa dá nastaviť, že chcete leaderboard, tak minimálne tu viete, že ktorú úlohu ako kto splnil, ale tým, že tieto aktivitky fungujú tak, že ukáže chybu a ty si to opravíš, tak neviem. Takže tuto veľký zmysel nemá, ale viete si tie hry prepojiť tak, že vám príde e-mail, napríklad to Flippity zámok má také, že vám príde e-mail, keď to žiaci vyriešia, alebo viete si dať namiesto toho zámku vo Flippity si viete dať tú Loki a odkaz do Padletu, kde sa musia žiaci podpísať. To je vlastne to, čo som ukazovala na minulom webinári. Čiže oni, keď to všetko vyriešili, dostali sa k linku na Padlet a tam mi napísali, že už tú hru majú vyriešenú. Čiže aj to je možnosť, prípadne Google formuláre, ktoré teda tiež sa tam dá nastaviť to heslo a vy si to viete potom pozrieť. Čiže sú možnosti, kde si viete teda overiť, že žiak sa dostal na koniec, ale v týchto dvoch aktivitkách asi úplne neuvidíte, že ten nejaký proces. Jasné. Super, Denny. Ďakujem ti veľmi pekne. Myslím si, že veľmi vyčerpávajúce informácie. Naozaj len zopakujem, že po ukončení webináru by sme dali post, v ktorom nájdete vlastne link na video alebo teda záznam z tohto webinára a takisto link na zdieľaný dokument, ktorý Deniska dala. Takže ďakujem veľmi pekne, Denny. Ak máte záujem niečo sa Denisky spýtať, prípadne mňa, vidíte teraz naše mailové adresy, na ktoré kľudne môžete nám čokoľvek napísať. Takisto vidíte stránku našej základnej školy, ak máte akékoľvek otázky alebo zaujímate sa, tak nech sa páči, kľudne môžete si prekliknúť aj tu a teda napísať nám. No, dnes si myslím, že Deniska opäť raz nám veľmi metodicky a pedagogicky pomohla ten náš vyučovací proces nejako obohatiť a zmeniť niečo zaužívané, čo sme voľakedy robili a teda snažiť sa to spraviť nejako lepšie, zaujímavejšie. Ale na to, aby sme aj tieto metodické a pedagogické veci zvládali, tak je určite veľmi dôležité, aby sme sa cítili dobre, či už v škole, ale takisto aj v rodine. A týmto by som nadviazala na náš následujúci webinár, ktorý sa bude konať 20. mája o 17. hodine. Takisto vlastne opäť cez stránku Future Classroom Lab /Slovensko. Naším hosťom bude pani Kornélia Lohyňová, ktorá má bohaté skúsenosti práve s týmto well-beingom alebo s tým, čo robiť, ak chceme byť šťastní a spokojní nie len v škole, ale aj doma. Takže veľmi srdečne vás chceme pozvať na náš nasledujúci webinár, ktorý teda, opakujem ešte raz, sa uskutoční 25. opäť cez stránku Future Classroom Lab Slovensko.
Myslím si, že dnešný už čas sme vyčerpali, takže ak máte záujem, ak teda ešte nie ste sledovatelia stránky Future Classroom Lab Slovensko, nech sa páči, kliknutím na modrú ikonku cez Facebook nás sledujte a určite vám žiadne ďalšie informácie neujdu a budeme radi, ak ďalej nás budete sledovať. Určite aj ďalšie zaujímavé webináre pre vás pripravíme. Ja by som teda na záver ešte raz, Deniska nám tu dala aj zdroje, z ktorých čerpala. Denis, chceš niečo k tomu povedať? Ja len trošku tu pozerám tú diskusiu, tak ďakujem všetkým, čo si tam navzájom pomáhajú. Ten Boardwalk, čo som ukazovala, že je aj v slovenčine a tak ďakujem všetkým, čo sú teda aktívni v tých komentároch. A teda to sú len také moje zdroje, no. A záver. Super, takže ja ďakujem ešte raz Deniske, že sa teda s nami podelila o to svoje know-how a o to, ako vytvoriť si takúto rýchlu únikovú hru a naozaj potešiť deti a spraviť zase niečo nové a zaujímavé. A vám ďakujeme za to, že ste tu s nami boli, že ste to vydržali a že ste s nami strávili svoj čas. Prajeme vám ešte príjemné popoludnie. Ďakujem aj ja teda všetkým a najmä teda dúfam, že to niekomu pomohlo a že deti sa veľmi potešia, ak im takúto zábavnú aktivitu vytvoríte. A už len posledná vec odo mňa, Luci. Minulý webinár sme to spomínali, tak možno spomeniem aj teraz, že na Facebooku mám vytvorenú skupinu Unikové hry pre žiakov, čiže ak vás to zaujalo, môžete sa teda pridať k nám do skupiny, nájdete tam pár vytvorených unikových hier, ktoré môžete priamo zdieľať so žiakmi, ak sa vám hodia. A môžete teda sa podeliť s nami aj o tie vaše, ktoré sa vám možno aj vďaka tomu nášmu webináru podarili vytvoriť. Takže pekný večer prajem. Pekný večer. Ďakujeme.